Toto je regionálne kolo súťaže First LEGO Liga, ktorá je medzinárodná. Konkrétne na Slovensku máme 7 regionálnych kôl a tu v Petržalke v Bratislave sa to koná prvýkrát ako 7. kolo. No a vždy dva týmy z toho kola postupujú do nejakého vyššieho, zahraničného, medzinárodného. Konkrétne tu sa zišlo 14 tímov a z tých 14 tímov súťažia v 4 kategóriách podľa pravidel súťaže. Tie pravidlá sú medzinárodné a vypisujú sa na každý rok. Základom je šikovnosť pri konštrukcii robota z hry LEGO Mindstorms Robots a je tam toto, čo vidíte za sebou, tak to sú prekážkové dráhy. Každý rok je nová hra, nové prekážkové dráhy a nové stavbice z LEGO. Na tieto hry sa oni pripravujú niekoľko mesiacov, je tam 15 úloh konkrétne a úlohou je spraviť robota, ktorý bude schopný urobiť čo najviac z týchto úloh podľa bodovania poroty, alebo ako sa mu to podarí. Ako výsledky sú potom rôzne a záleží aj na tom, týmy bývajú zložené, sú to od 10 do 16 rokov veku a bývajú to krúžky pri školách alebo pri rôznych zaujímavých združeniach, kde tí ľudia každý rok sa stretávajú a konštruujú si svojho robota. Niektoré týmy sú prvýkrát, niektoré týmy sú opakovane. Tam je to potom vidno, že úroveň prípadne stúpa, keď sa deti zdokonalujú. No a z hľadiska technického je to aj programovanie, aj mechanické problémy, ktoré riešite dohromady. Čiže aj software, aj hardware, čiže vlastne dalo by sa povedať, je to oblasť mechatroniky a z technologického hľadiska je to veľmi zaujímavé aj z hľadiska praxe. No a je to aj motivácia pre ďalšie štúdium alebo praktické zameranie. Volám sa Bibiana Gromusová, som z týmu Gymnázia Ľudovita Jaroslava Šuleka v Komárne a my sme sa do tejto súťaže zapojili prvýkrát ako zo strednej školy, ale na základnej škole sme túto súťaž navštevovali pravidelne. Tak táto súťaž má 4 časti, je to robot game, robot design, tímová práca a výskumný projekt. Máme za sebou už 3 časti, ešte jedna nás čaká, to je konkrétne tento robot game, kde robot musí plniť úlohy, ktoré sú vopred dané. A taktiež tohtoročná téma sa týka ľudí a zvierat. Úlohy sme si mohli vybrať my ľubovoľne podľa počtu bodov, tak robot vie plniť viaceré funkcie, napríklad zobrať žraloka do základne, taktiež zastaviť slepca, zobrať potravu zvieratám, taktiež zozbierať mlieko alebo zobrať veterinárku do určitého pola. Všetko je dopredu určené, takže tie úlohy sme si my sami nevymýšľali. A našou úlohou je iba zostaviť robota a nástavce, aby to vedel splniť. My sme tým Legolas, teraz prvý rok, akože vznikli sme tento rok a išli sme na túto súťaž, dozvedeli sme sa o tom a tešili sme sa, že môžeme ísť reprezentovať našu školu, spojená školu svätého Vincenta de Paul. Ešte nemáme úplne všetko hotové tým, že sme akože začiatočníci, ale chceli sme nabrať skúsenosti a hlavne mať nejaký cieľ, tak preto sme išli na túto súťaž. Super!